To to wyjeść na dół. Tudy. Kat, kat, kat. A może to nie wiem, czy chcę tak powiedzieć. Hello. To za nie da. I'm so shocked. To co mi to tam powiedzę? Skrapkę. It's not good. It's not good. So. Všetky zdravím. Neviem koho, ale na začiatok niečo musím povedať. Chcela by som si ukladať videá na túto platformu. Chcem sa tomu trošku takto povenovať. Ak to niekto bude pozerať, tak budem vďačná. Takže my sa môžeme do toho pustiť. Chcela som ešte povedať, Mike. Ešte som na začiatku trošku šaj, takže to si nevšimajte. Tak by som to povedala. Ideme na to. Hello. Jaké je kupovanie lístka na metro? No, čakám. To mi stačne, keď dúfam, že vyjde. Ban knutin kryt. Naslím. Slovenský. Dobre, idem ja. Slovenský, 24, 48. Na čo? Na ten hotel. A ja. Už tu blúdime 3 hodiny po meste. Bože, ja milujem toto miesto. Koľko ideme? Hodinu sa trebujeme na koniec Viedne a pritom tam ani nie je náš hotel. Takže ideme naspäť. 20 minút, to je auto, môžeme metrom. Krátce. Bože. No konečne. Po hodine. Po hodine. Počkaj, ideme správne. Tak, toto je aký vstup zvláštny. Čo nie je to? Ja už nemôžem. Toto je fakt, čo nie je dole. Čiho. Čo to nefunguje, ale keby. Ako keby. Takže toto je na nule. Alebo nemá sa to nejako zadať? Zavri. Ježiš, my sme fakt famosi, ale už... Toto ja už... Chodím po hoteloch a toto nikde nebolo. A to nám povedali toto. No a že po nemecky žiadny po anglicky. A to... Tutan? Povedz mi číslo. Tak stalo sa. Tu, aha, pozri. Trest 18, je to tu jak u Maďarov. My sme kde v Maďarsku si môžu? No, otváraj tie dvere. Ja som išla do toho. Aha, a ja, a pozri na ten výhľad. Máme sused. Mm.
Dobrze. No, no. Ano. Ano. Idziemy Iłkę ukazać traper. A z kołotoczmi, co zvedala, czy na to powiem. Ja som ináč, ako keby na to aj zabudla, ale chcę iść na to koleso. Omega, dala to, koleso. Zima. Aj nie, že som si zvedala túto bundu. Ináč tam je jedlo, ale predražené. Predražené. No, ja mám pocit, že tak na predražené. No, ja sa teším. Taký festival vibes. Pomery chodíšo. Presne, aby sme to stihli, ale mám pocit, že ako keby niečo k niečomu sa chyluje. Áno, hen to poznám. No sem nejdem, určite. Nedešla som miňať do Viedne, všetko sa na kolotoče. Trapata, ale sme happy. A to sme ešte neboli na kolotočo. A sme hladné. Bola nepríjemná. Ideme robiť čo vlog video. Okolo. Thank you.
z toho. Ty kokos, ja jsem si představila jednu byt a nevím. A co jsi si představila? Uhum, rozprávaj. Myslím si, že máš svadobné šaty. Ano, no, no. Potřeba. Ale musíš to představit. Ano. Myslím si, že máš svadobné šaty, kráčeš a máš tu svadbu. A počuj to. Oh my god, dobro to mám. Wow. Keď si to oprem o tvoje, to bude fajn. Oh, ok. Sorry. Wow, tak tento obraz. No, také to, čo by som si mala asi teraz obliecť. Ja mi by bolo na nohu zima, niečo na nohy. Takže je mi trošku. Ale je, je, teraz. Thank you.